Je 7. júl, vitajte pri najnovších správach. V Srbsku sa podrobne sleduje situácia ohľadom koronavírusu a dennodenne sa aktualizuje stránka covid19.rs, kde o 15. hodine vždy pribudnú nové údaje. Tak tomu bolo aj dnes a podľa nich bolo v našej krajine za posledných 24 hodín testovaných 8287 občanov, z čoho 299 vzoriek bolo pozitívnych na koronavírus. Za posledných 24 hodín zomrelo až 13 pacientov, u ktorých bol zaznamenaný COVID. Čo sa týka okresu Stará Pazova, včera bolo vo všetkých troch COVID ambulanciách urobených 49 testov a všetky boli negatívne. Počas víkendu v Dome zdravia v Starej Pazove bolo testovaných 5 ľudí a rovnako výsledky boli negatívne. Testy, pri ktorých sa v krvi preveruje prítomnosť protilátok, sú bezplatné pre tých, ktorí majú nejaké symptómy a ktorým to určí lekár. Inak na vlastnú žiadosť sa za testovanie platí 1200 dinárov. Väčšinou, ak je to na vlastnú žiadosť, ide o prípady, keď je potrebné potvrdenie pre zamestnávateľa kvôli cestovaniu alebo jednoducho kvôli osobnej potrebe kontroly. Ministerstvo poľnohospodárstva, lesníctva a vodného hospodárstva, správa pre agrárne platby, vypísalo verejnú výzvu na podanie žiadosti o uskutočnenie práv na podnetné prostriedky v oblasti výroby vína v roku 2020. Investície sa majú týkať spracovania a marketingu poľnohospodárskych a potravinárskych výrobkov. Na tieto účely štát určil 250 miliónov dinárov. Subvencie sú určené výrobcom vína a budú sa môcť využiť na výstavbu vinárni, na kúpu nového vybavenia, prístrojov a strojov, ktoré sa využívajú pri výrobe vína. Žiadosť o podnetné prostriedky môžu podať vinári do 19. augusta. V Novej Pazove by malo byť vybudované logistické centrum na skladovanie farmaceutických výrobkov bulharskej spoločnosti, ktorá pôsobí v Srbsku. Logistické centrum sa bude budovať v centrálnej pracovnej zóne na vyše 5 hektároch plochy a okrem logistiky tu bude sídliť aj administratíva bulharskej spoločnosti. Podľa plánovaného projektu v centre sa budú skladovať lieky, doplnky, kozmetické výrobky, zdravotné pomôcky či hygienické výrobky. Okrem samotnej budovy skladu sa musia postaviť aj ďalšie objekty, ako je vrátnica, čerpacia stanica s rezervoármi, trafostanica, podzemný rezervoár na tekutý plyn a podobne. V rámci plánu je zahrnutá aj úprava zeleného okolia, výstavba prístupových ciest, parkovacích miest a prípojok na infraštruktúru. V piatok sa bude realizovať postrek lariev komárov zo zeme, a to v Starej Pazove, Golubinciach, Starých Bánovciach a Belegiši. Použité budú prostriedky LarvaStop ZG a Pyroprox ZG, ktoré nie sú nebezpečné pre včely. Postrekovať sa budú stanovištia, kde je predpokladaný najväčší výskyt lariev komárov, ako sú močiare, kanály a pobrežie Dunaja. S akciou sa začne v piatok ráno o 8. hodine. Počas následujúcich 10 dní sa budú striekať aj larvy komárov zo vzduchu, lietadlom, a to nad Belegišom, nad kanálom Budovar a nad pobrežiami Dunaja. Použitý bude prostriedok Vectobac VG, ktorý nie je nebezpečný pre včely. Postreky má na starosti firma Ecosan Plus z Nového Sadu, a to podľa zmluvy, ktorú má s pokrajinským sekretariátom pre urbanizmus, výstavbu a ochranu životného prostredia. Ján Varšo, ktorý od 1. októbra 2015 až doteraz pracoval v Bratislave ako predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, požiadal o uvoľnenie z funkcie, a tak od júla tohto roku, kým sa oficiálne nevymenuje nový predseda, má tento úrad dočasne za šéfa doterajšieho podpredsedu, ktorým je Peter Prochádzka. Ján Varšo je vojvodinským Slovákom dobre známy, lebo v rokoch 2011 až 2015 bol veľvyslancom Slovenskej republiky v Belehrade a rád navštevoval všetky miesta v Srbsku, kde žijú Slováci.
Na záver jedna téma na odľahčenie. Dali ste si dnes kúsok čokolády. 7. júl je deň čokolády a stanovený bol na tento dátum, kedy v roku 1550 bola čokoláda po prvýkrát uvedená na európsky trh. Dovezená bola od mexických indiánov a stala sa tak v európskych krajinách dostupnou pre bežných konzumentov. Ide o jednu z najobľúbenejších sladkostí na svete. Je okamžitým zdrojom energie, a to nie len pre telo, ale aj pre dušu, lebo odstraňuje napätie, je stres a vyvoláva v človeku príjemné pocity. Zajtra príjemné, jasné počasie, po celý deň by malo svietiť slnko, hodnoty na teplomery od 12 do 24 stupňov a slabý vietor do obeda zafúka zo západu, po obede z juhovýchodu. A ešte zablahoželáme meninovým oslávencom, dnes je to Veleslav, zajtra dvaja Ivan a Johana. Všetko najlepšie. Náš scenár sa naplnil, správy končia, majte sa pekne.